Ahojte. Od roku 2027 nám Brusel chystá poriadny šok, tzv. ETS 2 povolenky alebo ďalšiu zelenú daň, ktorá nám zdraží kúrenie, benzín aj naftu. Pre nás, obyčajných Slovákov, to znamená tvrdý dopad, lebo zás budeme mať hĺbšie do našich peňaženiek. Predstavte si, že rodina s deťmi zaplatí navyše 300 až 600 eur len za kúrenie, a to ročne. Matka, samoživiteľka niekde na východe v staršom dome s deťmi bude musieť šetriť na teple alebo na potravinách pre deti. Seniori zase budú musieť vypínať radiátory, aby prežili z toho dôchodku, čo majú. No a dedinčania, vidiečania bez auta sú stratení, ale palivo im zdražie aj o 20 až 50 eur mesačne. Naši politici hovoria o bruselskom šialenstve, ľudia na sociálnych sieťach kričia, že to je ďalšia daň pre chudobných. No a majú bohužiaľ pravdu. ETS 2 má síce chrániť klímu, no hej, ale nie tak, že bohatí si kúpia elektroauta, zateplia domy, vymenia kúrenia a my ostatní budeme musieť platiť za ich sny. Čo je však najhoršie na tom, je, že ceny uhlíka môžu vyletieť pokojne aj na 100 eur za tonu. Príklady, čo som uvádzal alebo spomínal, sú napočítané pri 30 eurách. No a to fakt už bude útok na naše živobytie. Je tu však svetlo na konci tunela, nejaká nádej, lebo zateplovanie domov môže ušetriť až polovicu nákladov. Dotácie napríklad na teplné čerpadlá 200 eurové platby pre seniorov by vedeli vykompenzovať dopady a náklady ETS 2. Ak sa má takéto niečo zaviesť a je tu fakt brutálny tlak Európskej komisie, aby sa to zaviedlo, tak musíme žiadať cenový strop, jednoduché a rýchle dotácie. Zelená budúcnosť nesmie byť len pre elity. Prečítajte si celý môj komentár na www.sita.sk, bol spracovaný na základe vášho návrhu. Link nájdete dolu v popise. Chcete rozpracovať ďalšie témy, a to nie len z oblasti dopravy. Píšte mi svoje návrhy a bojujme tak spolu za férové riešenia pre nás všetkých. Pekný sviatočný deň, priatelia.